Vítajte pri sledovaní našej relácie Slovensku to nie je jedno, voľte s rozumom. Vítam v našom kresle aj nášho dnešného hostia, a to Jána Kubiša, slovenského diplomata, bývalého ministra zahraničných vecí a kandidáta na prezidenta v prezidentských voľbách v roku 2024. Dobrý deň. Dobrý deň, keď si dovolím akurát jedno malé upresnenie. Až keď sa mi podarí zozbierať 15 000 platných podpisov, môžem sa stať kandidátom. Zatiaľ ašpirujem na to, tak, aby som sa stal kandidátom, aby mi ľudia dali dôveru. Ale inak áno, je to so smerovanie. Chcem byť kandidátom a neskrývam sa. Dúfam, že dostanem veľkú podporu, aby som prípadne mohol nastúpiť do tohoto vysokého úradu. Pán Kubiš, máte za sebou ohromné skúsenosti a ohromnú politickú a diplomatickú kariéru. Nie len, že ste boli teda tým ministrom zahraničných vecí, ale bol ste aj osobitným vyslancom pre Líbiu. Boli ste diplomatom v takých krízových oblastiach, ako je Tadžikistan, Afganistan, Irak, Libanon, Líbia. To všetko boli krajiny, v ktorých prebiehali konflikty a darilo sa vám tou svojou diplomáciou, tou svojou diplomatickou misiou tieto konflikty tlmiť. Slovensko sa momentálne tiež nachádza v takej dosť nepokojnej situácii, keď tu máme čosi ako studenú občiansku vojnu. Trúfate si byť v tejto situácii, teda, alebo toto vás práve podnetilo k tomu, že uvažujete o tej kandidatúre? A čiastočne, keď by som možno nezhusťoval situáciu až do takých výrazov, ako že tu máme studenú občiansku vojnu, áno, sme rozdelená, polarizovaná spoločnosť, nemáme jednotiacu víziu, nemáme jednotiace myšlienky, nemáme ani nejakú empatiu jeden voči druhému, nemáme toleranciu voči iným názorom, chceme tieto názory presadzovať cez hlavy jeden druhého s určitým tlakom, hej, a takým tým prístupom, kto nie je s nami, je proti nám. A toto ma znepokojuje, pretože sa domnievam, že jediná cesta vpred je mať nejakú spoločnú víziu a spoločnými úsiliami hľadať východiska z tých rôznych víziem, problémov, aj krízových situácií, v ktorých sa nachádzame. Takže áno, toto ma naozaj motivuje veľmi silne. No a pokiaľ ide o tie moje skúsenosti, áno, neskrývam, myslím si, že ich mám pomerne unikátne, až neporovnateľné, pokiaľ ide o aj diplomáciu, ale aj politikov Slovenskej republiky. Keď sa to tak vezme, tak ja som bol aj diplomatom s kravatou a v obleku, vo fraku, keď bolo treba, ale bol som aj diplomatom a politikom v neprestrelnej veste a s prilbou pod veľkou ochranou v kritických krízových situáciách, kde nielen vedľa mňa a okolo mňa prebiehali boje, ale koľkokrát som sa dostal aj ja do priamej palby, alebo jednoducho boli proti mne organizované demonstrácie a podobne, keď som sa nejakej tej inej strane znepáčil. Takže domnievam sa, že aj tieto skúsenosti, ktoré som musel zvládať s rozvahou, s nadhľadom a s určitým pokojom a s cieľom vyriešiť situáciu, nielen to nehať plynúť, ma možno stavajú do dobrej pozície, aby som bol jeden z tých kandidátov do budúcnosti, ktorí sa budú uchádzať o post prezidenta Slovenskej republiky. Týchto vašich skúseností v týchto horúcich oblastiach, v týchto nebezpečných oblastiach som sa dotkla nie náhodou, pretože jeden z takých momentov, ktoré veľmi polarizujú našu spoločnosť, je momentálna vojna na Ukrajine. O tom, aké stanovisko mala k tejto vojne Slovenská republika, ako zaujať. Aký je váš postoj diplomata? Čo sa stalo? Zlyhala diplomacia? Alebo čo sa vlastne stalo, že došlo až k takémuto konfliktu, ktorý rozdelil názorovo, teda tam sa natvrdo bojuje a názorovo sú rozdelení občania Slovenska? Je to v každom prípade na ďaleko širšiu a hlbšiu diskusiu o tom, aké sú príčiny. A jednoducho dnes sme v situácii, že sa vedie vojna. Ruská federácia zaútočila na Ukrajinu, pretože sa domnievala, že z územia Ukrajiny prichádza hrozba a mala iné predstavy. Nechcem to obhajovať, nechcem, aby to vyznelo. Vojna je strašná, agresia je nepriateľná, keď ide proti takto suverénnemu štátu a ohrozuje jeho suverenitu, územnú celistvosť, jeho integritu a podobne. Ale
každá vojna je hrozná. Ja som videl, čo to znamená vojna, na rozdiel od drvivej väčšiny občanov našej vlasti. Ja viem, aká je to strašná situácia, keď vám pred vlastnými očami umierajú ľudia, umierajú ženy, umierajú deti, keď vidíte roztrhané tela civilov, ale aj vojakov. Preto dúfam, že nastane doba, keď konečne sa začne hľadať politické mierové riešenia pomocou rokovaní, pomocou rozhovorov. Žiaľ, dnes mám taký dojem, že všetky strany, ktoré sú priamo alebo nepriamo zaangažované v tomto konflikte, sádzajú skôr na vojenské, na silové riešenie. Mňa to veľmi mrzí, pretože domnievam sa, že skôr alebo neskôr jednoducho budú musieť hľadať politické a mierové riešenia. Neexistuje žiaden konflikt, ktorý by sa skončil bez nejakých rokovaní, či už to bude tak alebo onak. Ja dúfam, že prídu dosť zavčasu, aby neumierali civilisti, aby neumierali aj vojaci. Každý ľudský život je ľudský život, jeho škoda, keď je takto zmárnený. A myslíte, že zlyhala diplomacia? Diplomacia nie, to je len nástroj. Zlyhala politika a bola tam určitá neschopnosť reflektovať a aspoň začať rozmýšľať o tom, aké ktorá strana má záujmy, aké ktorá strana vníma hrozby a ako z tohto výjsť. A je to, bohužiaľ, situácia nielen regionálna, ale je to situácia vlastne svetová, geopolitická. A táto situácia z môjho pohľadu je veľmi nebezpečná, pretože môže aj ďalej eskalovať. Preto ešte raz, áno, chcem vyzvať tie strany, a vieme, že tých strán je tam veľa, ktoré sú priamo alebo nepriamo zaangažované v tomto konflikte, aby premýšľali, začali premýšľať o tom, ako sa dostať k nejakým rokovaniam, nejakým mierovým riešeniam. Vráťme sa však z tohto územia, tohto krvavého konfliktu domov na Slovensko, aj keď sa nás to teda akože priamo dotýka. Vy, keď ste ohlásili svoj úmysel kandidovať na hlavu štátu Slovenskej republiky, ste zároveň zdôraznili, že chcete byť občianským kandidátom a to slovo občiansky bolo v tomto vašom vyhlásení kľúčové. Je to tak a je to dané nielen tým, že za sebou nemám žiadnu politickú stranu, a nemusím povedať, sa nejako aktívne neuchádzam, aspoň dnes, o nejakú podporu akejkoľvek politickej strany. Vidím, že tu budú a sú a budú kandidáti, ktorí budú podporovať či priamo alebo nepriamo rôzne politické strany, rôzne politické sily. Nakoniec, koľkokrát to títo ľudia aj sami vyhlasujú o sebe, alebo či už priamo alebo nepriamo. Ale ja chcem byť občianským kandidátom už len z toho dôvodu, že keď vravím, že jeden z hlavných cieľov takéhoto úradu v tejto veľmi rozkolísanej, rozpoltenej dobe krajine, ktorá je roztrieštená, je hľadať spoločným úsilím nejaké riešenia. Keď ste vnímaní ako kandidát jednej strany, nemôžete, alebo ste v každom prípade obmedzení v tom, ako vás tá druhá strana bude vnímať, aby vás nevnímala tak, ako časť politického spektra doposiaľ vníma napríklad pani prezidentku, že je na určitej strane politického spektra. Jednoducho tomuto by som sa chcel vyvarovať a preto chcem ísť dopredu ako občiansky kandidát. Čiže je to vlastne z takého nejakého presvedčenia, z takého proste morálno-etického hľadiska voči obyvateľom Slovenska, Slovenskej republiky, pretože zase si povedzme na druhej strane, že vaše meno, vaše renomé, vaša politická kariéra by vám určite umožnila stať sa kandidátom aj politických strán ako jednotlivých, že až taký veľký problém by v tom nebol. Ak ste si zvolili tú cestu občianskeho kandidáta, viete to aj vy, zvolili ste si tú ťažšiu cestu. Je to ťažšie, ale je to logická cesta. Nakoniec do prezidentského úradu ľudia volia. Volia ľudia, ľudia občania tohto štátu, našej vlasti. A nezávisle od toho, aké majú presvedčenia, ako majú morálne, etické smerovanie, chcem sa uchádzať o ich hlasy. Chcem sa uchádzať pochopiteľne aj mojim vlastným smerovaním. Ja musím byť čitateľný, transparentný. A ľudia musia vedieť, aké mám názory na mnohé otázky a to ešte príde, pretože pochopiteľne zatiaľ nie som v plnej kampani. Ak by som zozbieral dosť podpisov, tak počítam, že až po parlamentných voľbách by som do toho išiel, ako keď dostanem dosť podpisov ako občiansky kandidát.
tam budem oboznamovať so svojimi názormi, postojmi detailne, ale jednoducho volia ľudia a prezident alebo prezidentka by mala byť kandidátom ľudí. Hej, a zvolená s plným vedomím, že sa zodpovedá všetkým ľuďom tejto krajine, nie len časti politického spektra. Čiže podľa vás takýto občiansky kandidát, teda prezident, ktorý vyjde z týchto volieb a ktorý tam príde ako občiansky kandidát, má taký vyšší morálny kredit alebo proste takú ako kandidát nejakej strany? Má väčšiu zodpovednosť za zjednocovanie tejto krajiny a za to, aby vyjadroval názory všetkých ľudí tejto krajiny v rámci možnosti. Samozrejme sú názory, ktoré obhajovať ani ja nechcem a nikdy nebudem. Ale väčšina občanov tejto krajiny si zaslúži, aby v prezidentskom paláci bol človek, ktorý je zodpovedný, ktorý má za sebou nejaký výkon, ktorý je cieľavedomý a ktorý je vlastencom Slovenskej republiky. A takého kandidáta chcem v mojej osobe ponúknuť aj ja. Áno. Ako bude prebiehať, alebo teda máte už nejakú takú predstavu, ako by mohla prebiehať tá vaša kampaň? No, myslím si, že to bude taká klasická kampaň dnes. Billboardy, média. Všetko by tam malo byť. Keď hovoríme o médiách, ja dúfam, že sa mi podarí dostať sa do širokospektrálne do rôznych médií, pretože nemusíme si hovoriť, ako je polarizovaná spoločnosť na Slovensku, tak aj tie médiá, kde tu strania jednému prúdu, druhému prúdu. Zatiaľ sa nemôžem sťažovať, aby som to povedal takto, ale zatiaľ vlastne som iba na začiatku zberu podpisov. Až dojde do kampane, tak dúfam, že budem mať priestor vo všetkých médiách a nech sa páči, nech sú akékoľvek otázky, aj tie najhoršie, najostrejšie. Ja musím byť pripravený jednoducho sa zodpovedať prostredníctvom všetkých médií ľuďom tejto krajiny, aby potom vedeli, koho si budú volať. My sme už tuto viackrát povedali, že naša spoločnosť je momentálne ako veľmi polarizovaná a naozaj niekedy sa zdá, že nejaký taký ten názorový prienik ani neexistuje. Vy si viete predstaviť, v ktorých bodoch alebo ktoré body sú také, ktoré by mohli tú slovenskú spoločnosť zjednotiť? Viete, musia to byť v prvom rade otázky, ktoré najviac pália ľudí. Hej, ako som povedal, my nemáme nejakú spoločnú víziu. Aspoň nedomnievam sa, jednotlivé politické sily, strany, zoskupenia, smerovania prichádzajú so svojimi víziami, čo je logické. Predkladajú ich v súperení s inými víziami. A vlastne nikto sa nesnažil tieto vízie nejakým prostriedkom, nejakými konzultáciami spojiť do hľadania spoločných riešení v prospech spoločnosti. Možno naopak. Politika je aj o tom, že je tam súťaž, keď poviem, súperenie všetkého. Ale tým sa nemôžeme obmedziť, pretože dnes a jedna z veľkých sťažností, ktorú ja počujem aj počas mojich stretnutí s občanmi, pretože ja už mám za sebou veľmi veľa stretnutí s ľuďmi tejto krajiny, hovoria, že vznikol u nich minimálne dojem, a oni to hovoria ďaleko tvrdšie, že tie predchádzajúce vládne garnitúry jednoducho ich zanedbávali, neboli citliví voči ich problémom, voči ich otázkam, že to všetko brali ako určitú politickú hru. Toto nemôžeme si dovoliť ako krajina, pretože v takom prípade jednoducho ľudia sa nebudú cítiť dobre v tejto našej vlasti a mladí ľudia to nakoniec ukazujú. Mnohí si hľadajú svoje uplatnenie v zahraničí, vidia svoju budúcnosť v zahraničí. Tam nejde ani na toľko o štúdium, ale o to, aby sa mali kam vrátiť, aby vedeli, že toto ich je vlast, ktorá im dáva šance, najlepšie šance a najlepšie perspektívy do budúcnosti. Ale sú tu aj ľudia, ktorých ja možno nesprávne nazvem starodôchodcovia, ľudia, ktorí počas minulého zriadenia pracovali a vyrobili si penziu, ktorá v dnešných pomeroch je mizerná, absolútne nestačí k životu a jednoducho nie je možné, aby sme sa takto hanebne a necitlivo správali vlastne k starším generáciám, k našim rodičom. To nie je súčasť našej kultúry, to nie je súčasť nášho nastavenia. My sme sa vždy
mali a chceli správať voči svojim rodičom a prarodičom s citlivosťou, ktorú si zaslúhujú. Takto nás to učili aj naši otcovia, takto nás to učili aj naši klasici nakoniec, takto nás to učia aj princípy a normy, ktoré vychádzajú z nášho civilizačného okruhu. Dnes sa to vytratilo jednoducho. Dnes, aj keď sa začnete vyprávať, povedzme, o tých ťažko skúšaných vrstvách obyvateľstva, a to nie sú len penzisti, hej, to sú slobodné matky, hej, alebo ľudia, ktorí sú v rodinách, ktorí vychovávajú bez toho druhého partnera deti, to sú ľudia, ktorí ťažko hľadajú prácu, to sú nakoniec aj naši rómski spoluobčania, ktorým koľkokrát všetko hádžeme na hlavu, ale nevytvárame, ale nepomáhame im vytvoriť, treba s tým, že im dáme určité vzdelanie, určitú kvalifikáciu, možnosť, aby sa uplatnili na pracovnom trhu. Jednoducho toto všetko sme ako keby hodili stranou a bavíme sa tu o veľkej politike. Sme súčasťou geopolitiky, áno, pokiaľ ide o Ukrajinu a niektoré ďalšie veci, ale nesmieme zabúdať, že zodpovednosť našich volených predstaviteľov je v prvom rade voči občanom tohto štátu. A taká tá záverečná otázka, že naozaj dlhé roky ste strávili vo svete v tých najvyšších politických kruhoch, v diplomatických kruhoch. Boli ste pri OSN, tak máte ten potrebný nadhľad a objektivitu. A aký kredit má Slovensko medzinárodný? Nemá ho zlý. Samozrejme, že koľkokrát ho vytvárajú ľudia. My máme veľmi šikovných ľudí. Sú umiestnení na mnohých rôznych zaujímavých politických, hospodárskych a iných kultúrnych pozíciách. Nás vnímajú dobre. My sme krajina, ktorá sa nemá za čo hanbiť za svojich obyvateľov. Dosiahli sme veľa. Ja sa nechcem chváliť, ale ja som aj v mojej politicko-diplomatickej praxi dosiahol skutočne špičku. Hej, a ja som to videl, jak nás berú. Nás berú aj na základe takých ľudí, ako som ja. A takých je veľa. My sa naozaj nemáme za čo hanbiť. My máme slušné meno, len si to nesmieme potom kaziť zmetkami a chaosom a neschopnosťou sa postarať o svojich občanov, ktorá samozrejme potom generuje určité vlny, aj by som povedal trošku až extrémizmu, hej, ktoré pochopiteľne potom vyvolávajú otázku, aké máme smerovanie, kam chceme ísť, prečo sme sa pridali k takému a nie onakému prúdu, prečo sú tu takéto nálady. To nám zase škodí v očiach aj našich partnerov. Ale ide o to, aby sme si naozaj postavili jasnú víziu, jasný cieľ a na základe spoločnej práce aj politických síl, ústavných orgánov, ďalších inštitúcií v rezonancii, v pozitívnej rezonancii s občanmi hľadali si spoločne nejakú cestu a spoločné východiska. Potom tá naša reputácia bude ako reputácia stabilnej súčasti tej civilizačnej časti nášho sveta, v ktorej sme a v ktorej sme prirodzene boli. A týka sa to, a musím povedať, aj našej spolupráce v transatlantických štruktúrach, aj naše spolupráce v rámci Európskej únie. Jednoducho tam patríme a tam musíme ostať aj v budúcnosti. Na záver by som vás mohla poprosiť, dalo by sa nejak tak sformulovať také vaše krédo, s ktorým idete teda do tohto boja? No, skúsenosti, slušnosť, zodpovednosť, spolupatričnosť, vlastenectvo a spoločné hľadanie východiska v prospech zjednocovania Slovenska a v prospech občanov Slovenskej republiky. Tak myslím, že to je naozaj heslo, ktoré vyčerpáva úplne všetko, celú túto tematiku, ktoré hovorí teda o všetkom. Ja vám ďakujem za vašu návštevu a ďakujem aj vám za vašu pozornosť. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dovidenia.